aby sme sa pozreli na svet z ptačej perspektívy, videli by sme množstvo malých hlav, ktoré sa premiestňujú z bodu A do bodu B, vyzerajú ako bunky organizmu, alebo ako malé mravce. Niekto ide do práce, niekto sa prechádza, niekto ide na dovolenku a niekto sa práve blíži ku križovatke. Folklórny súbor Hornát si tento rok pripomína svoje 55. výročie založenia. V rámci oslav bol odprezentovaný aj nový program Veci, čo sa dejú. Cez krásnu hudbu a tance chce poukázať na nevysporiadané témy z našej minulosti, ktoré súviseli s politickým režimom po druhej svetovej vojne. Najťažšie je asi plniť alebo vymyslieť veci tak, ako ešte možno ich nikto nepopísal. Čiže tie nové nápady si vyžadujú možno aj náročnejšiu realizáciu, hru so svetlom, hru s projekciou, rôzne divadelné veci, ktoré bežný súbor asi nemá skúsenosti s hraním. Čiže naučiť tanečníka byť hercom a speváka byť hercom bolo pomerne náročné, ale keď sme sa už žili vlastne s tým príbehom, tak to bolo oveľa, oveľa jednoduchšie. Násilné vysťahovanie menšín, problém identity, výstavba sídlisk i socialistický model spoločnosti, ktorý potlačil národnostnú rôznorodosť. Za výberom týchto tém stojí autor a choreograf predstavenia Štefan Štec, ktorý hľadal inšpiráciu v rusínskej kultúre. Myšlienka vznikla v mojej hlave, ale možno ma ovplynilo aj to, že minulého roku, 2017 roku, sme oslavovali 70 rokov, teda oslavovali v úvodzovkách. My si pripomínali 70 rokov od akcie Vislam. To bola jedna z tých akcií, ktorú sme opisovali v tomto programe, kedy museli po druhej svetovej vojne vysiahovať Lemkov, teda Rusinov, na rôzne strany, na západ, na východ. No a samozrejme, keď som si to študoval, tak samozrejme aj na Slovensku sa diali podobné, trošku iné veci, nie až tak násilné, ale predsa dosť tragické pre Rusinov, pre ich osudy. Teda to bola tá optácia, takže aj na základe toho, týchto takých spomienkových slávností, výročí a všelijak tak sa to proste spojilo. No a ja som sa rozhodol, že bolo by dobré rozprávať sa o týchto témach, diskutovať o tom a priniesť to aj na výsko. Toto predstavenie je už bolo repríza, nebolo to premiéra, čiže to nebolo až také ťažké, by som povedala, na skúšať. Už sme si to len opätovne prehrali, ale asi také najťažšie bolo sa vžiť do tých postav, samozrejme, lebo my nie sme herci profesionálni, čiže to bolo pre nás také najťažšie popasovať sa s tým, aby tomu divák uveril. Folklórny muzikál tak priniesol pôvabný rusínsky spevácky, hudobný, ale aj tanečný repertoár. Barbora Halušková, UNITV.